Aj vás trápia reumatické bolesti a máte strach, že to bude každým dňom len horšie a bolestivejšie? Ak áno, mám pre vás skvelý spôsob, ako si to celé uľahčiť. Tak pozorne počúvajte. Pravda je, že reuma sa len tak sama nezastaví. Bude sa bolestivo rozširovať a počasie zasahovať aj do vášho každodenného života. Úprimne, nie je jednoduché sa každé ráno budiť s chronickou bolesťou a stuhnutosťou. A taktiež vás určite nebaví striedať chladivé a hrejivé gély na uvoľnenie svalstva, ktoré len dočasne prekryjú bolesť. Bohužiaľ sa reuma nedá liečiť, ale je tu spôsob, ako ju utlmiť a kontrolovať. Náš reumasážny krém obsahuje ingrediencie ako rumanček a ďumbier, ktoré podporujú krvný obeh a tým zmierňujú váš zápal a bolesť. Uľaví vám od bolesti až 2-krát rýchlejšie vďaka soli z mŕtvého mora. Pomáha už tisíckam Slovákov bojovať s chronickými bolestiami, bez vedľajších účinkov, ktoré môžu spôsobovať iné lieky. No musím vás upozorniť, tento krém nie je masovo vyrábaný a tým pádom nie je vždy dostupný. Preto ak vás nebaví striedať tabletky a krémy na bolesť, kliknite na tlačítko pod videom a dostanete reumu pod kontrolu raz a navždy.